má hlievikový tvar. Radi tu navštevujú potápači z rôznych kútov sveta. Dá sa aj potápať, sa prihlásiť na správe kúpaliska. Samozrejme sa tu nachádzajú rôzne živočichy, ako napríklad žabky, rôzne druhy. Kedysi tu bola aj korytňačka, neviem, či sa nachádza teraz, či ešte žije. Ono to má stále 18 stupňov, aj v zime, aj v lete.